Toho roku za organizovaný odkup obezpečení 25 kooperanti, ktorí riešili oprobovače i zarobiť na tej kultúry, ktorú neľahko pestovať. Jeden z kooperantov, kocúrec Jakým Besermini, toho roku mal dosť trošky kolo pirskania, boljem proci plameňači pirskal 4 raz. A proti insektoch 6 najmenej a dalje som nečítal. Pretože bolo, napríklad, október mešac, už kad som думал, že nebude pirskanie, i već sme pirskali. Bolo ceplo, barzi muselo što robiť. Kooperanti dlužni pridať skarfiol odkupľovačovi, ale môžu kus predať i do komu druhom. I jaký, že tu ekonomský rachunok? A ekonomský rachunok taký, že toho roku bar spodli. Až nie tak, jak sme očakovali, že bude. Počátkom, tam krajem septembra ustvari, počátkom októbra. Nakupci hľadali karfiol, placeli ho, ajde taká počátna cena bola 60 dinári. I već kad to da strajalo da za 6 dní od priliki, i već i druhým počalo scihovať, takže vecka spadla. I na 30 sme rezali, všelijak bolo. A teraz dajaký rachunok, ne znam. Думал som, že bude dlúžej trajať mocnejšia cena. A dobro, keď ste pravili kontrakt, znali ste napredok cenu? Hej. Znali sme rachovali na papier i chemická to inšak píše, a keď prídeš rezať to vec už inšaká matematika vychodí. Poneže cena industrijnog karfiolu 20 dinari za peršu klasu. Veli kooperanti chceli kus veci zarobiť spredavajući i po pijacoch, ale hiperprodukcija karfiolu ih u tim zaparla.